Zdravím vás, ja som Peter a toto je moje video, prvé z takej série programovania, povedzme. Námetom bolo hlavne to, že spolužiaci nie sú až tak dobrí v programovaní, vlastne tento rok sme začali. Ja už som pár rokov predtým programoval, takže viem o tom dosť, ako nie som nejaký extra macher v tom programovaní, ale myslím si, že viem ako dosť toho a teda chcel by som to nielen im urobiť ako záznam, ale aby ste si to mohli pozrieť hocikto, kto sa chcete vrátiť, alebo začať s programovaním úplne ako nováčikovia, to sú úplne základné funkcie. Vlastne podobne to funguje aj v hernom engine, len je tam troška iná štruktúra, takže môžeme sa neskôr dostať aj do Unity, ak by vás to zaujímalo, není to nejaké ťažké. Takže čo k tomu potrebujete je DLC++, napríklad, je to úplne zdarma. Hneď ak to otvoríte, tak si dáte nový projekt, chcete konzolovú aplikáciu, len tak, aby sme pochopili, o čo tam ide. Pôjdeme niekam, to vložíme. Si napríklad je jedno, čo sme dáme, no povedzme save. Niekam si to vložíme proste. Tu máme potom nejaké tie includy, to nám vlastne zabezpečuje, že čo chceme používať. Vlastne tá aplikácia by nemala byť nejak záťažová. A pokiaľ chcete niečo použiť, mali by ste použiť iba tú konkrétnu funkciu a nedopovať vašu aplikáciu zbytočne somarinami, ktoré vôbec nebude používať a v podstate akurát tým zvýšite kapacitu aplikácie a troška zvýšite aj jej náročnosť na systém. Akože u takýchto menších to nejak nevadí, ale pokiaľ by ste pracovali niečo väčšom, čo ja viem ako my pracujeme v Unity teraz na hre, tak tam určite sa oplatí robiť optimalizáciu. A čo nám vlastne toto tu zaručuje, je to obyčajný konzolový vstup a výstup. To znamená, môžeme písať alebo vypisovať kód. Bez toho by sme mohli iba logické operácie robiť, ale nevideli by sme žiadne výsledky. Takže môžeme komunikovať cez konzolu. No na začiatok, keby som chcel definovať, vždy potrebujete nejaké miesto, kam chcete uložiť nejaké premenné, či už je to slovo alebo je to číslo. Máme tu rôzne rozdelenia. Vlastne integer, keď definujem napríklad integer a, to znamená, že to bude celé číslo, napríklad 537. Povedzme, to je jedno. No a môžem ho na začiatku aj nastaviť, aby som nemusel nastavovať. Potom v ďalšom riadku napríklad a rovná sa 537. Vždycky bodkočiarkou ukončíme na konci. Toto by v podstate, program sa vykonáva procedurálne, to znamená, že ide od hora nadol. Stále od hora nadol, pokiaľ nenatrafí až na nejaký cyklus, ktorý vám to môže zacykliť a vlastne z dola zase sa vrátite nahor a on sa bude stále vykonávať, pokiaľ tá podmienka hore bude. No a to si ukážeme až za chvíľu. No a ja môžem teda toto prepísať priamo do toho, pretože int má výkon teda určitý a ja môžem dať, že 537 sa rovná i hneď potom ako sa zapne program. Potom tam máme napríklad float. To si myslím, že tieto dve sú základné, že vás nebudú nejak zaujímať ostatné a teda môžeme nastaviť napríklad b sa rovná 25. To je úplne jedno. To mrknem na mobil rýchlo. OK, natáčame krátko celkom. Mal by som tam stihnúť toho dosť, chcem to krátkom čase dať. No a teda, no ja tam môžem ešte použiť nejaké tieto. Vás 581. Myslím, že F by tuto nebolo treba písať, lebo niektoré napríklad Unity treba ešte F doplniť, pokiaľ je to float. No a môžeme tam ešte dať napríklad string napríklad slovo. Aj keď nie som si istý teraz, že či na tento string niečo potrebujem. Neviem. Neviem aký import, alebo teda include to treba. Nie som si fakt istý v tomto obyčajnom C++. No uvidíme. Vlastne aspoň uvidíme ten výpis konzoly, že čo mi to vypíše. No a teraz môžeme dať nejaký ten výstup. Napríklad cout je vlastne príkaz na výstup, no ja tam nemôžem písať čipkami, lebo ja to mám nabindované, takže ja musím si to dať takto a vlastne to tam cout a teraz vlastne za tieto šípky napíšete, čo chcete vyhodiť, tak môžeme napísať napríklad do úvodzoviek, napíšeme nejakú frázu, takže hodnota celého čísla, dáme napríklad dvojbodku a medzeru. Medzera nám tiež rozhoduje, že či tam bude medzera medzi tým číslom alebo nie. Potom môžeme dať znova tieto
a dáme za to, že chceme to Ačko vypísať, proste bodkočiarka. Teraz samozrejme na konci máme systém pauza, aby nám to počkalo, niektoré aplikácie to nepotrebujú, napríklad tie, ktoré nevidíte na hostingu. Pokiaľ máte nejaký hosting napríklad na Minecraft alebo tak, v podstate to beží na mnoho takýchto aplikáciách. Sice záleží aj od toho, ako je to konštruované, ale je taká možnosť, že mnoho hostingov na tomto beží a proste tam nemajú akoby tento systém pauz, proste iba príde import, ten program sa vykoná za zlomok sekundy a napríklad vám zapne server. Ja to môžem teda skúsiť, vlastne tuto to vykompilujeme. Sorry, ale musím si toto nastaviť, to mi vždycky resetne. No a máme tu hodnota čísla. Vidíte, že to bolo ľahké, hej? Vedeli sme zapísať do RAM, vedeli sme vypísať. Takže nejak nič zložité na tom nie je. V podstate, keby chceme ešte ďalej pokračovať, tak môžeme dať NDL. To nám vlastne hodí na nový riadok. To som nechcel takto. No, vypísalo nám to tak. Ja môžem zobrať ešte a čo skopčíme to sem. Znova a dáme desatinného čísla. Dáme tam B a vypíše nám to B. A vypísal nám pekne obidva, lebo ako som hovoril, je to procedurálne a ono sa to vypisuje postupne. Čiže tak. Ja môžem dať teraz, že chceme trebárs vstup nejaký, takže uvidíme na to slovo, že či sa mi dá. Vlastne môžeme dať cin, dáme znova, hej, aha, tam mám znova niečo nabindované. Tento program je inak dosť zvláštny, tým tam si to musíte nejak ovládať. Ja sa to nechce nastaviť, lebo ja pracujem vlastne monodeveloper. Takže mne to je nejak jedno, ja nejak sa s tým nekašlem. No a vlastne si dáme napríklad ten cin slovo, potom dáme cout. Zase musím nakopírovať. Tak uvidíme, čo nám to spraví. No teraz nám to čaká na to slovo. Napríklad napíšem prasa, ale mi to napíše naspäť prasa. V podstate som to tam uložil. Takto, do toho ono to čakalo. Tuto na začiatku sa pripravilo miesto pre string. Čiže v rámke som si dedikoval miesto pre string. A ono to vedelo, že keď to programe narazí, tak môžem do neho ukladať alebo môžem z neho čítať. Takže ono je to dostupné hocikedy, z hociakej časti programu sa môžem vrátiť sem, lebo v podstate nie je to nejaký návrat procedurálny naspäť. Nie je to návrat, je to už dopredu definované a už tam máme to miesto, čiže ono je to len príkaz na vytvorenie miesta. No a teraz dáme napríklad, pokiaľ to slovo nebude, aké dáme? Teraz rozmýšľam, ako to spravím. Pokiaľ to nebude napríklad koniec, alebo lomitko koniec, povedzme, že chceme robiť nejaký príkaz, hej. Povedzme, že v Minecrafte máte chat alebo nejakej hre a môžete príkaz napríklad lomitkom alebo vykričníkom, ich definujete obyčajne. Napríklad na Twitchi vykričníkom, no tak to je jedno. A môžeme tu dodať ešte ten výpis nejaký, no tam máme. Príkaz lomitko koniec vám ukončí program, hocičo iné ho bude opakovať, napríklad a nemôžeme používať interpunkciu. No a teraz to bude čakať, že ak to nie je koniec, vlastne sorry, tak to som zabudol slovo, ak slovo nie je koniec. Keď chcete porovnávať, že ak by sa slovo chcelo rovnať koncu, ak by ste chceli, aby sa rovnalo, až potom sa to malo vykonať, tak tam musíte dať dve rovná sa. A vlastne keby som tam dal jedno, tak ono najprv overí, či sa to rovná koncu a potom by to nastavilo na koniec. Akože v tomto by vám to až tak nevadilo, ale v mnoho prípadoch by to vadilo, lebo by ste s tým program pokazili. Takže musíte tam nastaviť toto, dve rovná sa, aby sa to nebilo. No v tomto prípade chceme, aby to, pokiaľ to nebude koniec, tak sa stane toto, čo bude v tejto zátvorke.
čo bude medzi týmito zátvorkami. A to, čo tam v podstate, ak to nebude, a ak to bude ten koniec, tak ide ten program sem hneď, to v tých zátvorkách odignoruje. Ak to bude koniec, tak ide sem teda, ak nie, tak urobí toto v zátvorkách, čiže hoci čo vykoná tie zátvorky. No a teraz sa môžeme niečo opýtať, to je jedno. Môžeme znova dať nejaký vstup. Napríklad cin. Znova musím skopírovať. Vlastne môžeme znova zložiť napríklad to Ačko tam môžeme vložiť. Cin A. A môžeme vypísať cout. Môžeme vypísať napríklad premennú C. A teraz ideme robiť matematickú operáciu, ktorá vlastne bude typu float, takže C. Tam máme hocičo definované, takže tam nám nevadí, lebo teraz budeme prepisovať stále. A teraz keď vložíme to Ačko, tak môžeme dať napríklad Cčko, i hneď potom sa to prepočíta, Cčko sa rovná A plus B. A to nám vyjde C a hneď ho vypíše. Takže ono vždycky, napríklad tam napíšete 1 a pripočítam k tomu tých 25,586. A keďže to máme C takéhoto typu, tak vidíte. No a ja môžem napísať teraz napríklad prasa, to je jedno. Nedal som to na novú lineu. A teraz keď som dal to prasa, tak to bude vlastne čakať na ten input a tam dá napríklad 5. A ono to vypísalo 5 plus týchto 25,581. A teraz môžem znova opakovať ten príkaz, pretože ja som povedal, že on v podstate neskončí, hej. Pokiaľ nedám ten koniec, pretože je to while, nie je to if, toto je while, ktorý sa opakuje vždycky, keď to skončí. Znova sa vráti ten program na začiatok a opýta sa vás na to. Ale moment, som tam ešte zabudnul, teda tú návratku tam dať, teda. Musíme tam znova vrátiť slovo, aby ste ho mohli napísať a opakovať teda. Slovo napríklad napíšem, to je jedno, tam číslo 10, nejak neoddelujem pedzerami alebo riadkami, to je jedno. Znamená, ako vidíme, to spočítalo, dáme prasa, to je naše druhé slovo, hej, mám tam 5, ono to zase spočíta, takže funguje to výborne, si myslím. A to je skoro všetko z tohoto, vlastne tam ešte môžeme skúsiť s tým intom vám ukázať. Sorry, že som tam dal, takto chcem tento int C. Čo by sa stalo. Test, napríklad to jedno, dám tam 5, ono to vypíše 30, vlastne do zaokrúhli nadol. Nadol alebo nahor obyčajne. Test 2 napríklad dám a dám zase 5. Takže obyčajne asi nadol, si myslím, že to zaokrúhuje. Aj keď je to desatinné a asi to nevie nahor. V podstate, že ho to úplne odignoruje a dá teda iba túto dolnú hranicu a to za bodkou, že vám odignoruje. Takže ďakujem vám za sledovanie. Dúfam, že vám to bolo nejak pomocné ostatným, či už spolužiakom alebo hoci k tomu, kto to našiel. Môžete mi napísať, ako sa vám to páčilo, prípadne, že či mám urobiť nejaký ďalší diel, ak chcete, prípadne na akú tému. No a to je asi všetko, takže nazdar.